Vitajte v Evofilm, toto je druhá časť našej série videoinštalácií. Ak ste prvé video ešte nevideli, vráťte sa späť a pozrite si ho ako prvé. Teraz prejdeme inštaláciou tónovacej fólie na okná dverí automobilov. Začnite rolovaním okna asi o 10 cm. Naneste tenkú vrstvu inštalačného gélu EVO-GL pozdĺž okrajov okna pomocou hubovej kefy. Okienko postriekajte aplikačnou tekutinou. Vyberte tónovací film z vedra s vodou, naneste film a zarovnajte ho s hornou časťou okna. Okennú fóliu umiestnite 2 až 3 mm pod hornú časť okna tak, aby ju tesnenie dverí nemohlo otrhnúť, keď je okno zrolované. Začnite škrabkou cez hornú polovicu okna, aby ste sa uistili, že fólia je úplne pripojená. Utrite všetku tekutinu a gel na hornom okraji okna, nechajte spodnú polovicu tónovacej fólie voľne visieť na boku dverí a opatrne zrolujte okno. Zdvihnite spodnú polovicu fólie, ktorá nie je pripevnená k oknu, a nastriekajte aplikačnú kvapalinu na okno a vnútornú stranu fólie. Voľná časť fólie teraz pôjde dole do medzery medzi lištou dverí a oknom. Umiestnite fóliu proti oknu a spustite fóliu do medzery medzi lištou dverí a oknom. Pomocou šikmej špachtle zatlačte film nadol pod pásik. Ak je film príliš dlhý, čo sťažuje zatlačenie celého filmu nadol bez vytvorenia bublín, môžete film orezať pomocou noža, ale nezabudnite pred strihaním filmu úplne zrolovať okno. To je dôležité. Fólia by mala ísť najmenej 20 mm, jeden palec pod lištu dverí, aby sa nemohla prilepiť na pás dverí, keď je okno zrolované, takže neodrežte príliš veľa filmu. Nastriekajte fóliu a potom spustite škrabku zo stredu okna a dole až k pásu dverí, aby ste vytlačili prebytočnú tekutinu a bubliny. Postup opakujte 3 až 5 krát, kým všetka tekutina nezmizne. Pred zrolovaním okna nechajte film 2 až 3 dni šnúť. Ďakujeme, že ste si pozreli druhú časť našej série inštalačných videí.